Dalším bodem programu je územní plán zóny Zvolen Podborová lokalita Sarvaška nad Kasárňami, představila paní architektka Šlovenice odboru územního plánu. Ďakujem za slovo. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, predkladáme na schválenie mestskému zastupiteľstvu územný plán zóny Zvolen Podborová lokalita Sarvaška nad Kasárňami. Ja som si pripravil aj prezentáciu grafickej časti, tak poprosím kolegu Šuchania, aby dal prvý výpoveď. Územný plán zóny Zvolen Sarvaška nad Kasárňami je spracovaný v súlade s nadradenou územnoplánovacou dokumentáciou, ktorou je územný plán mesta Zvolen. V jeho záväznej časti je povedané, sú určené územia, pre ktoré je potrebné obstarávať podrobnejšiu územnoplánovaciu dokumentáciu a jedným z týchto území je aj lokalita Sarvaška nad Kasárňami. Táto lokalita bola do územného plánu pričlenená na výstavbu rodinných domov zmenami a doplnkami územného plánu číslo 05. Územný plán zóny je v poradí už asi tretia územnoplánovacia dokumentácia alebo územnoplánovací podklad. Predchádzalo mu ešte spracovanie urbanistickej štúdie a na základe riešenia v urbanistickej štúdii sa zmenil aj územný plán mesta Zvolen zmenami a doplnkami 08. Súčasťou tohto územného plánu zóny je aj podrobný inžiniersko-biologický prieskum, ktorý bol vlastne spracovaný odborne spôsobilou osobou na spracovávanie inžiniersko-biologických prieskumov spoločnosťou Geofos SRO Žilina a zodpovedným riešiteľom bol pán magister Milan Šamaj. Je to z toho dôvodu, že máme o tomto území informácie, že v častiach územia sa nachádzajú vlastne zosuvné územia. Z toho dôvodu bolo potrebné vypracovať tento podrobný inžiniersko-biologický prieskum, ktorý je teda aj podkladom a súčasťou územného plánu zóny Sarvaška nad Kasárňami. Územie teda, ak vám nie je známe, sa nachádza v mestských častiach Zlatý potok a Podborová, v podstate nad areálom jesujúcich kasární. Z východu je ohraničené ulicou Nevedzovou, zo severu je ohraničené Partizánskou ulicou a je predĺžením v budúcnosti v územnom pláne zóny. Tu máme nakreslený vonkajší dopravný okruh mesta. Z juhu je, zo západu je ohraničené areálom kasární a z juhu je v podstate to územie ohraničené areálom materskej škôlky a ulicou 1. mája, takisto nemocnicou s parkoviskom. Poprosím ďalší obrázok. Predmetom riešenia je teda využitie územia alebo regulácia a návrh územia na výstavbu rodinných domov. Není celý ten obrázok, ktorý sa dal otočiť. V tomto území je navrhnutých zhruba 138 rodinných domov. Pre rodinné domy sú navrhnuté stavebné pozemky s výmerou približne 800 až 900 metrov štvorcových a celá lokalita je rozdelená na dva sektory, sektor A a sektor B. To je z dôvodu, že v tom území sa vlastne, je to z hľadiska terénnej konfigurácie dosť členené alebo svahovité územie, zvažuje sa smerom k areálu kasární. V území sa nachádzajú vlastne dva vodojemy a tu sa nachádza taká terénna medza, kde je ten svah veľký, kde teda nie je možno umiestňovať rodinné domy, nie je to územie vhodné pre umiestnenie rodinných domov. Z toho dôvodu sa celé to územie rozdelilo na sektor A a sektor B. V jednom sektore A je navrhovaných 44 rodinných domov a v sektore B je navrhovaných zhruba 94 rodinných domov. Dopravne je sprístupnené toto územie tromi dopravnými viazdami. Jedna je doplnením križovatky ulic 1. mája Slnečná a Nevedzová, to je v mieste tej na konci radovej zástavby podĺž ulice 1. mája. Potom je to dopravný viazd ulice Partizánska z lokality Podborová a ďalší dopravný viazd je z ulice 9. mája, nemám troška nepresnosti, budú možno 1. 9. mája, je tu spred polia materskej škôlky, ponad parkovisko nemocnice s poliklinikou. To sú dopravné viazdy do územia. Poprosím ďalší obrázok. Súčasťou územnoplánovacej dokumentácie je vyriešenie dopravnej infraštruktúry.
dopravní infrastruktury komplexně vyřešené, teda zásobování energiami, elektrickou energiou, navrhují se dvě trafostanice, zásobování plynom, v současnosti súbežně s ulicou Nevecová, v lokalitě Sarvaška prebieha jestvující plynovod, z toho bude teda územie zásobované plynom. Ďalej je navrhnuté odkanalizovanie územia telenou kanalizáciou dažďovou a splaškovou. Väčšina dažďových vôd pôjde do Borovianského potoka. Je povinnosťou teda investora a developera v tomto území, aby upravil aj korito Borovianského potoka až po jeho zaústenie do rieky Hron. Takisto je súčasťou návrh zásobovania vodou. Ten tu není až taký problematický, nakoľko sa tu nachádzajú dva vodojemy a sú tu prepojovacie potrubia s ostatnými vodojemami na Sarvaške. Poprosím ďalší obrázok. Súčasťou tohto územného plánu je teda hlavne usmerňovanie, navrhovanie výstavby rodinných domov a regulácia. Za tým účelom je teda spracovaný výkres regulačný a každý z tých rodinných domov je prísne zaregulovaný. Je tam zhruba takých 9 zastavbových princípov, je presne povedané, aká miera zastávanosti má byť tých navrhovaných stavebných pozemkov a rodinné domy majú byť umiestňované na stavebné čiare v rovnakých odstupových vzdialenostiach od jednotlivých navrhovaných komunikácií. Ak môžem poprosiť ďalší obrázok, tá regulácia je teda spravená takým spôsobom, že sa maximálne zohľadňuje jestvujúca konfigurácia terénu, svahovitá konfigurácia terénu. To znamená, že tie rodinné domy sú presne určené, ako majú byť osadené plus minus nuly, to je úroveň podlahy na prízemí rodinného domu vzhľadom na navrhované prístupové komunikácie a niektoré tie domy budú prístupné do druhého nadzemného podlažia, tie, ktoré sa nachádzajú pod komunikáciou a tie, ktoré sa nachádzajú nad komunikáciou, budú prístupné vlastne z prízemí. Takýmto spôsobom a takouto reguláciou je zabezpečené, že aby boli čo najmenšie zásahy do toho existujúceho terénu tej lokality Sarvaška a zabezpečí sa takisto aj jednotnosť celého toho urbanistického celku a riešenia tých rodinných domov. Stanovené sú takisto regulatívy pre zastrešenie objektov v tom sektore východnom, v tom vyššej vodojemu sú navrhnuté ploché strechy, v tom sektore nižšie nad kasárňami sú nadsú umožnené ploché aj šipné strechy. Ďalšou súčasťou sú výkresy vlastníckych vzťahov, kde sú teda určené parcely, ktoré by mali zostať súkromnými a ktoré by mali prejsť do vlastníctva mesta Zvolen alebo do vlastníctva správcov inžinierských sietí. To sú tie parcely, ktoré prechádzajú navrhované komunikácie a tie parcely, kde sú teda trasované inžinierské siete. No a súčasťou riešenia je teda výkres verejnoprospešných, toto je ten výkres tých vlastníckych vzťahov. Súkromné pozemky alebo budúce stavebné pozemky sú hnedou farbou, fialovou farbou sú teda pozemky pod komunikácie a verejnú zeleň, detské ihrisko a parkovacie plochy. Modrou farbou sú pozemky vo vlastníctve Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti, to sú teda tie areály tých vodojemov. Súčasťou je teda takisto aj výkres verejnoprospešných stavieb, kde teda všetky stavby, ktoré zabezpečujú verejné technické vybavenie územia, to sú prístupové komunikácie a hlavné rozvody inžinierských sietí sú v tejto dokumentácii určené ako verejnoprospešné stavby. Posledným výkresom, ktorý je súčasťou tejto dokumentácie doložka civilnej ochrany, zase to vyplýva v legislatíve, navrhuje teda spôsob ukrytia osôb, ktoré budú bývať v tom území v súlade s platnou legislatívou. Súčasťou teda tejto projektovej dokumentácie okrem prezentovanej grafickej časti, ktorá pozostáva z 9 výkresov, je textová časť, ktorá má smernú a záväznú časť. Záväzná časť obsahuje presné regulatívy pre reguláciu a budúcu výstavbu navrhovaných rodinných domov ako aj technické infraštruktúry a záväzná časť je teda premietnutá do podoby všeobecne záväzného nariadenia, ktorý bude vyhlásená vlastne táto záväzná časť, ktorá sa stane záväznou pre povoľovanie tejto výstavby. Územný plán zóny bol prerokovaný v súlade s platnou legislatívou so stavebným zákonom, bol vyvesený na verejné prerokovanie v 30-dňovej lehote, bolo k nemu zaslaných viacero pripomienok, so všetkými pripomienkami sme sa
vysporiadali a spôsob vybavenia pripomienok, ako aj pripomienky tvoria prílohu materiálu. No a poslednou podmienkou, ktorá bola potrebná pre schválenie tohto územného plánu zóny, bolo stanovisko okresného úradu Banskej Bystrici, odbor výstavby a bytovej politiky, ktorý nám podľa paragrafu 25 stavebného zákona dal súhlasné stanovisko a rozhodol teda, že v takejto podobe tento územný plán zóny môžeme schváliť mestskom zastupiteľstve. Zatiaľ ďakujem. Ďakujem, hlavne,